Niekedy mám pocit, že ľudia vidia len iné správanie, ale nevidia ten obrovský svet, ktorý v sebe nesie moje dieťa. A úprimne, byť mamou autistu je krásne aj ťažké zároveň. Je to láska, ktorá ma učí trpezlivosti každý jeden deň. Je to sila, ktorú som sebe predtým ani nepoznala. A je to aj kopa momentov, keď padám na kolená a hovorím si, dnes to fakt nezvládam. Prechádzame si záchvatmi, nepochopením, vyčerpaním, aj tými pohľadmi okolia, ktoré vedia rezať hlbšie než akékoľvek slova. Ľudia vidia scénu, ale nevidia dôvod. Vidia nevychované dieťa, ale nevidia, koľko úsilia a lásky stojí za každým malým pokrokom. A niekedy mám chuť zakričať, skúste ho pochopiť, nie posudzovať. Ale potom príde ten jeden moment, úsmev, objatie, pokrok, ktorý je pre nás ako rodičov malým zázrakom a pripomenie mi, prečo bojujem ďalej. Lebo to dieťa je môj vesmír a aj keď je jeho cesta kúsok iná, je rovnako hodnotná a krásna.